Poď so mnou do sekáča na ostrove Gozo. Opäť je tak viac vintage ladený, ako to mám rada, a tak som sa tu mohla poprehrabávať mnohými zaujímavými kúskami. Ale priznávam sa, že pri mnohých ma odradili ceny, pretože ja som zvyknutá nakupovať vo výpredajoch a tak toto nie je úplne pre mňa. Tu môj manžel zabudol vypnúť kameru a takto mám pár zaujímavých autentických záberov. V druhej časti obchodu prevládali hlavne doplnky, ale aj obuv. Objavila som aj výpredajové kúsky, nádherný luster a tieto 200-eurové šaty. Domov som si nakoniec odniesla niekoľko kúskov. Prvým je táto viazacia šatko sukňo, neviem čo to je. Bodkovaná sukňa, ktorá bola láskou na prvý pohľad, pretože bodky absolútne milujem. Rozkošné malé zelené tielko, pretože zelená je moja farba. A nakoniec aj veľmi zaujímavý poklad od francúzskeho dizajnera, ktorý sa teda tiež nachádzal vo výpredajovej kvopke a za celý nákup som zaplatila len 17 eur.